Ten dom už je na Ukrajine. A je to zhruba asi na 20 metre. Od 35. Čakáme, že tá hranica staďakto sa stratí. Keďže som mal tú čest vidieť od niekoľkých mladých niekoľkých režisérov zhruba tejto generácie, mladej generácie, a naozaj to boli skvelé dokumenty, tak som sa aj teraz tešil na tento večer piatkový, že opäť niečo potešujúce pre dušu, a naozaj ma ani tento dokument nesklamal. Osobne som sa vybrala na tento film preto, pretože som čítala niektoré záležitosti, ktoré boli spojené s podobnou tematikou, ktorej sa ja venujem už niekoľko rokov. Je to v podstate tematika rozdelených osudov alebo úplne zničených osudov. Takže chcela som to porovnať, ako sa to dá v súvislosti so súčasnou dobou a nie s dobou druhej svetovej vojny. A bola som veľmi milo prekvapená. Modliť môžeme tu pred krížom. Pred krížom. Tu býval môj otec aj matka. Kedy už odídete, aby sme mohli chodiť tam a naspäť? Zo začiatku som to vnímal ľudský a ten problém sa ma tak osobne dotýkal, že som nevedel vytiahnuť kameru a nevedel som tie ľudské osudy a nešťastie začať nakrúcať. Tak najprv som si ich musel prežiť bez kamery. Dotýkala som ma to tak, že ja som pri tomto filme pochopil, čo sa týkalo nakrúcania, jednej veci, že čo je trpezlivosť, čo to je nakrúcanie v čase a v priestore. To znamená, že nakrúcanie niekoľko rokov, aby som bol čo najvyššie k pravde. Ale pochopil som, že akýkoľvek ľudský počín, ktorý je bez rozmyslu alebo ktorý ubližuje ďalším ľuďom, proste asi by sa nemal udiať, lebo to môže mať dôsledky, ktoré sú nenávratné. Vystihol režisér vlastne tú situáciu tam? Áno, veľmi vystihol, a vystihol aj to v tej debate, čo hovorí, že prakticky už tých ľudí, ktorí tam dneska žijú, už to nejako extra nezrušuje, pretože tých domácich, myslím, pretože oni to už prežili. Tí, ktorých sa to veľmi týkalo, ktorí vtedy žili, keď sa rozdelila hranica, už nežijú. Takže ja som sa tiež rozprával s tými domácimi. Oni už nemajú skutočné rodiny na druhej strane. Takže naozaj skôr tam už prekvital ten obchod. A druhá vec je, že nie je to recipročné, pretože tí Ukrajinci nemôžu sem chodiť tak, ako my tam. To posolstvo je, že na čo hranice? Na čo sa rozdeľovať? Na čo sa škatulkovať? Na čo si hovoriť, že v zmysle toho, že na čo sa rozdeľovať politicky? Na čo sa rozdeľovať národnostne? Na čo sa rozdeľovať nábožensky? Tie hranice proste neuznávam. Uznávam ľudské hranice. Že to je dobrý človek, to je zlý človek. A ten dobrý človek môže rozprávať maďarsky, španielsky, môže mať akékoľvek vierovýznanie. Pre mňa je dobrý človek. A o tom ten film je, že proste tie hranice neakceptujem, keď to je dobrý človek.